Informačné fórum v Banskej Bystrici potvrdilo, že záujem o štátom podporované nájomné bývanie rastie. Nie len zo strany samospráv, ale aj všeobecnej verejnosti a zamestnávateľov. Mesto Banská Bystrica víta všetky možnosti financovania a výstavby nájomného bývania. Máme vytipovaných niekoľko lokalít. Zvlášť v súčasnej ťažkej finančnej situácii hľadáme možnosti, ako toto nájomné bývanie postaviť a práve takéto podpory, ako je štátna podpora, napríklad aj cez agentúru. Verím, že bude nápomocná a pomôže nám v týchto lokalitách zrealizovať naše zámery. Pre zamestnávateľov štátom podporované bývanie je veľká výzva tým, že si môžeme stabilizovať našich kvalitných a výkonných zamestnancov v prvom rade, ale aj z hľadiska kvantity zamestnancov. Ako veľký zamestnávateľ pociťujeme výrazný nedostatok bytov v našom regióne. Nie sme expert na túto oblasť. Nie sme developerská spoločnosť, napriek tomu vlastníme niekoľko desiatok bytov a vidíme, že v najbližších 10 rokoch budeme potrebovať množstvo ďalších bytov, aby sme mali kam umiestniť zamestnancov, ktorí pravdepodobne nebudú z nášho okresu a možno ani z kraja, a možno ani z krajiny. Čiže vítame túto iniciatívu. Veríme, že v strednodobom horizonte uzavrieme zmluvu s prípadným investičným partnerom a budeme spolupracovať aj vložením nášho vlastného majetku na tom, aby sme poskytli vlastným zamestnancom, ale aj ľuďom z regiónu bývanie nájomné, ktoré bude zodpovedať svojej kvalite, tak aby sme týchto ľudí pritiahli a udržali. I keď už takmer dekádu nežijem na území Slovenskej republiky, veľmi rád sa vraciam navštevovať mojich priateľov a blízkych a osobitne sa s veľkou radosťou vraciam do regiónu Banská Bystrica. Som veľmi rád, že dnešné fórum sa práve uskutočnilo v mojom rodnom meste. Budem veľmi rád, ak sa nám podarí v tomto regióne nájsť vhodnú lokalitu, kde by sme mohli našu investíciu umiestniť.